Vitajte moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Veľmi sa teším, že ste tu. Vítam vás pri štvrtom a poslednom videu zo série 4 elementov, ktoré vás prevedú energiou decembra. V tejto sérii sa spoločne pozeráme na to, v akom elemente sa práve nachádzate. Nie podľa znamenia, ale podľa toho, aké je vaše vnútorné tempo, čo vás poháňa a kam smerujete. Ak si nie ste istí, ktorý element je ten váš, pokojne si pozrite všetky 4 videá. Pri jednom z nich pocítite jasné vnútorné áno. Toto som teraz ja. Element oheň. Energia akcie, vášne a vitality. Po zemi, ktoré reprezentuje telo, vode, ktoré reprezentujú emócie a vzduchu, ktoré reprezentujú myšlienky, prichádza posledný element oheň. Oheň je energia životnej sily. Oheň je vášeň, impuls, odvaha, túžba po zmene, drive a priama akcia. Je to energia, ktorá vás nechce držať v minulosti ani v stagnácii. Oheň hovorí: poďme dopredu, poďme niečo vytvoriť, poďme urobiť krok. Ako spoznáte, že práve teraz žijete v elemente ohňa? Praktické prejavy ohňa. Máte veľa energie, alebo aspoň krátke výbuchy energie, cítite nepokoj, túžbu urobiť niečo hneď, ste motivovaní začať niečo nové, chcete výsledky, nie teóriu, máte plno kreatívnych nápadov a chcete ich pretaviť do reality. Neviete už sedieť na mieste, potrebujete akciu. Rastie vo vás odvaha, sebavedomie alebo aj hnev, čo je tiež oheň. Máte silné volanie k zmene. Oheň je element, ktorý vás posúva vpred. Znamenia ohňa sú baran, lev a strelec. Ale ako presne aj pri ostatných elementoch, aj keď nie ste ohnivé znamenie, môžete sa teraz nachádzať v ohnivej fáze svojho života. Oheň prichádza, keď je potrebné niečo konečne urobiť, rozhodnúť sa, nasledovať vášeň, riskovať, pohnúť stagnujúcu energiu, obnoviť vitalitu a začať nový cyklus. A teda december 2025, energia pre ohnivé znamenia je následujúca. Baran. Na vás silno pôsobí Mars, vaša vládnúca planéta. December vám prináša nový štart, prielom a odvahu povedať pravdu. Praktické prejavy. Nové projekty, jasné rozhodnutia, silná odvaha urobiť, čo ste odkladali, potreba priamosti, zlepšenie fyzickej energie. Téma mesiaca pre vás, baran, kam ma volá odvaha. Ešte raz, kam ma volá odvaha. Levy. December vám prináša extrémne tvorivú energiu. Slnko vás dobíja sebavedomím a vy budete žiariť viac než inokedy. Praktické prejavy. Potreba ukázať svoj talent, túžba po uznaní a kreatívnom prejave, posun v kariére, impuls urobiť to po svojom, viac radosti, tepla a darovania energie druhým. Téma mesiaca pre vás, lev, ako môžem žiariť a zároveň zostať verný sebe. Ako môžem žiariť a zároveň zostať verný sebe. Strelci, energia decembra je pre vás silná, pretože časť mesiaca je stále vo vašom znamení. Je to expanzia, rast, cestovanie a nové vízie. Praktické prejavy. Plánovanie roku 2026 s veľkou víziou. Túžba prekročiť svoje limity. Nové štúdium, nové projekty, nové horizonty. Duchovné uvedomenia a veľká potreba slobody. Téma mesiaca: kam ma volá moje vyššie ja. Kam ma volá moje najvyššie alebo vyššie ja. Čo si môže z ohňa vziať úplne každý, bez ohľadu na naše znamenie. Nech ste v akomkoľvek znamení, ak ste teraz v období ohňa, december vás bude viesť k akcii, k odvahe, tvorivosti, líderstvu, prebudeniu životnej energie, ukončeniu stagnácie, impulzu začať niečo, po čom túžite už dlho a tiež vás viesť ku krokom, ktoré menia život.
Položte si otázky. Čo chcem urobiť, ale ešte som sa neodvážil? Kde potrebujem viac odvahy? Kde cítim iskru, ktorá ma ťahá vpred? Mantra pre december, element oheň. Som energia pohybu. Nasledujem iskru, ktorá ma vedie k novým začiatkom. A jednoduchý rituál pre oheň, akcia a uvedomenie. Zapálte si sviečku v červenej, oranžovej alebo zlatej farbe. Posaďte sa pred ňu a sústreďte sa na plameň. Položte si otázku, čo chcem začať. Napíšte na papier ceruzou jednu jedinú akciu, ktorú urobíte ešte v decembri. Papier podržte nad sviečkou, ale nie priamo v ohni, aby zhorel, a nahlas povedzte, toto je môj krok vpred. Toto je môj krok vpred. Môžete to aj 3-krát povedať. Potom papier položte na miesto, kde ho uvidíte každý deň. V kúpeľni, na zrkadlo, alebo v kancelárii na stole, alebo si robte fotku na mobil a nechajte si ho na lište. Je to rituál iskry a pohybu. A teraz prejdeme do kolektívneho tarotového čítania pre element oheň. Takže prosím, dajte nám úvodné energie pre oheň. O čom bude tento mesiac pre ohňový element? Téma mesiaca, hlavná energia, kolektívne čítanie, december 2025 a element oheň. To nezoberiem, to je veľa kariet, ale hovoria, že áno. Oh, wow, OK. Takže budeme musieť zobrať, sú to 4 karty, takže definitívne je tu veľa odkazov. Takže áno, mnohí z vás skutočne kolektívne budete v ohňovom elemente v decembri. A teda prvá karta, fyzický dotyk. Jemný dotyk môže znamenať veľmi veľa. Takže je to o tej intimnosti a nie o tej sexualite. Ak by sme to povedali v spojení s romantickým partnerom, v romantických scenároch. Avšak taktiež to môže znamenať, čo sa týka práce a kariéry, kľudne to môže znamenať taký ten súcit, pochopenie, dať sa do topánok toho, ak pracujem pre niekoho, tak toho zamestnávateľa, ak ja som šéf, tak do topánok toho zamestnanca a istým spôsobom nech tu je pochopenie, nech je tu ten súcit. Wow, fyzický dotyk, kľudne aj ruka na rameno, možno poblahoželanie, povedať bravo, dobre si to urobila, dobre si to urobil, som rada, že ťa tu mám. Ďalšia energia, I love you. Prečo hovorím pretože tieto karty majú ako hlavnú tému vzadu, všetky sú rovnaké. Práve túto ilustráciu. A samozrejme iba jedna karta z celého balíka je práve táto ilustrácia a volá sa karta I love you. Toto sú veľmi, veľmi mocné slova, hovorí pod názov karty. A teda je to o tom, že musím vyjadriť to, čo cítim. Tú autentickosť. Ak je tu niekto v mojom živote, kto naozaj robí pre mňa veľa, bez koho si neviem predstaviť svoj život, komu uznávam to, že skutočne zaslúžia si môj obdiv, moju vďaku, tak ja to budem musieť vyjadriť v decembri 2025, pretože je nutné tým ľuďom to oznámiť. Či už sú to deti a poďakovať im za to, že sú tu a že sú našimi učiteľmi a že nás skúšajú, ale nás posúvajú vpred a dávajú nám koniec koncov veľké lekcie, ktoré nás robia lepšími každým dňom. Aj to je to I love you, ktoré môžete predať ďalej. Ak máte zvieratko domáce, ktoré je skutočne lojálne, veľmi milé a robí váš život lepším, vždy vám vyčarí úsmev na tvári, je nutné mu to vyjadriť. Povedať mu, že ho milujete, že vám robí svet lepším. Aj deň lepším. A ten fyzický dotyk, pohľadkať, poklepať po ramene, poblahoželať. Čokoľvek sa vám dá v takejto situácii priateľné, samozrejme. Ďalšia karta. Jediná vec, ktorá je naozajstná, je láska. A teda snažte sa zmeniť vaše sústredenie sa späť k láske. Takže obráťte sa späť k láske, prehodnoťte svoju realitu, svoj život,
koho ja vlastne naozaj milujem, komu ja dlžím, za koho som vďačný, kto je pre mňa výživná energia a ohodnotiť ju a kto je pre mňa toxická energia a zbaviť sa jej, už si ju neprenášať do 2026. A posledná karta, urobte niečo pre niekoho druhého a teda snažte sa dať vašu pozornosť niekomu, niečomu inému. Či už prírode, zvieratám, rodine, deťom, partnerovi, partnerke, niečo urobiť pre druhého. Áno, Vianoce sú definitívne energia toho, že robíme niečo pre druhých. Ženy väčšinou chystajú tú večeru, nakupujú sa darčeky. V podstate robíme veľa pre druhých, aby teda tá rodinná pohoda nejako neutrpela tými sviatkami a snažíme sa naozaj oslavovať v harmónii. A je tu veľa takej tej práce pre druhých. Nerobím to nikto pre seba. Keby sme sa pozreli na ženy, ktoré naozaj musia pred Vianocami upratovať, piecť a ešte zvládať aj svoju prácu a ešte kupovať darčeky a potom ich baliť. Možno kupujú aj s manželom, možno manželia kupujú darčeky, ale ženy väčšinou sú tie, ktoré to budú baliť, ktoré to tam budú chystať pod ten stromček, ktoré budú organizovať celé ten jedálniček, to menu tej štedrej večere a potom tie návštevy a ďalšia rodina a darčeky pre nich a tak ďalej. Je to naozaj veľmi, veľmi významný mesiac v roku, ktorý je sústredený pre druhých ľudí a nie až tak pre nás. A samozrejme 5D tuná veľmi výnimočne, ak sledujete môj kanál, aj keď som mala ročnú pauzu, stále rozumiete tomu, že väčšinou spiritualita je o tom, že si dáme seba na prvé miesto a sme prioritou samým sebe. Preto niektorí ľudia povedia, vy spirituálni ľudia, vy ste egoisti. Nie. My nie sme egoisti. Prečo to robíme? Prečo dávame seba na prvé miesto? Pretože keď ja som v harmónii, keď ja som v tom vnútornom pokoji, tak iba vtedy som schopný odovzdať niečo ďalším ľuďom. Keď ja si nedám nad seba ako prioritu svoje deti, tak keď budú v nejakom probléme tie deti, ja im budem schopná pomôcť, lebo nie sú nado mnou. Keby boli v mojej hierarchii nado mnou, tak keď sa oni zrútia, tak sa zrútim aj ja, pretože som pod nimi. Takže ak ja chcem pomôcť tým, komu milujem, tak ja ich musím mať pod sebou, aby som mala tú silu zachovať si chladnú hlavu vtedy, keď to bude nutné. Pretože inak sa všetci zrútime naraz a o tom nie je pomoc. To nie je láska, to nie je súcit, empatia, to s tým nemá nič spoločné. Tu hovoríme o skutočných životných udalostiach, o dôležitých, urgentných momentoch, ktoré sa nedejú často. Ale keď sa stanú, budete na ne pripravení. A to nie je, že žijem v strachu alebo v strehu a snažím sa neustále nejakým spôsobom monitorovať. Nie. Kontrolujem si iba svoju pohodu, kontrolujem si iba to, kto naozaj má špeciálne miesto v mojom srdci, v mojom živote. A týchto ľudí ohodnocujem, ukazujem im to, dokazujem im to každý deň, aj niekoľkokrát za deň, pretože to je práca. Je to práca ukázať každý deň, ako je niekto dôležitý pre mňa. Ale je mi jasné, že ak toto podcením, tak ja tých dôležitých ľudí môžem stratiť. Pretože toto je každodenná, neustála, neúnavná práca. Ale tá sa oplatí, pretože manifestuje neustále viac a viac a viac tej lásky, ktorá je jediná dôležitá vec v našom živote tu a teraz. Keď odídeme odtiaľto, keď budeme transcendentovať, čo zanecháme, sú spomienky tým druhým ľuďom. Nezanecháme domy a neviem čo, pretože domy a materiálne veci sú síce možno pekné, ale veľakrát sú aj príťažou. Keď dostanete, zdedíte 50-ročný dom, môže byť, že vám dá viac príťaže ako pomoci. Viete, že ja žijem v zahraničí. V krajine, kde žijem, je dedičstvo v podstate veľmi zlou skúsenosťou. Pretože tu platíte 20% z hodnoty, ktorú vám štát určí za ten majetok. Takže príklad poviem, keď má niekto hotel na pláži a zdedí ho, tak si poviete, wow, to je úžasné. Ale pre tú osobu, ktorá to zdedí, to môže byť začiatok konca. Pretože ak mu štát vyhodnotí, že tento hotel, dajme tomu, má 400 m2, je priamo na pláži a má, dajme tomu, hodnotu 4-5 miliónov eur.
20% z toho je suma, ktorú ten človek nemá, aby ju zaplatil za daň a aby teda si vzal to dedičstvo na seba. Čiže preňho automaticky, okamžite, ak sa rozhodne prijať to dedičstvo, tak bude musieť dlhovať štátu a splácať ďalších 20 rokov, 30, koľko mu to vyjde, aby vlastne to dedičstvo nakoniec bolo jeho. Keby sa rozhodol, že teda ja to nezoberiem, pretože to bolo, dáme tomu, môjho otca, tak to dám svojim deťom, tak deti ešte predtým, než majú 18 rokov, už dlhujú štátu neskutočné tisíce, 100 000 eur. Čo je veľmi nefér aj pre tých vnukov a pre tie vnúčky. Takže áno, ľudia si niekedy prajú isté veci, ale nevidia tú ďalšiu stránku za tým, čo to môže znamenať, čo to môže byť. Ešte vy to v Čechách a na Slovensku nemáte tie dedičné dane takéto, ale rozhodne niekedy prídu, budú. A teda skúste si to pozrieť, ako to vyzerá. Nie všetko, čo sa leskne, je zlato a je naozaj to, čo chceme. Takže toto je energia, ktorú tu ja zachytávam, že áno, sú tu ľudia, ktorí majú tie priority trošičku nie dobre usporiadané. Možno niektorí z vás si naozaj dávate deti, rodičov a partnerov vyššie ako seba. To nie je OK, pretože, ako sme povedali, keď vás budú potrebovať, nebudete schopní im pomôcť. A zase naopak sú tu niektorí, ktorí síce majú správny tento rebríček, hierarchiu ľudí, majú treba seba na prvom mieste a ostatných nižšie, ale stále nevedia možno konfrontovať toxické energie v ich živote, pretože si povedia, ale veď to je otec alebo to je mama, tak ja nemôžem sa inak správať, oni už nejako dožijú, ja už to nejako dám, ale nevadí, že ma za každým kritizujú, deptajú, ponižujú, ja to znesiem, už sú starí a oni inak nevedia a stále odpúšťať a odpúšťať a odpúšťať. Pretože to vám ničí vaše zdravé sebavedomie, to vašu energiu znižuje a vy si to nezaslúžite, milé dámy a páni, vy budete musieť si povedať stop. Hej, mama, otec, áno, ste moji biologickí rodičia, priviedli ste ma ako kanál na do tejto tretej dimenzie, ale pokiaľ sa ku mne nebudete správať s úctou, s rešpektom, ako ja k vám, tak ja nemám dôvod byť vo vašom živote každý deň a starať sa o vás každý deň, pretože ja mám pocit, že to, čo vynakladám voči vám, sa mi nevracia. A to je asertívne vyjadrenie toho, čo nám vadí a s tým nič nie je zlé a nie je to ani urážajúce, ani zlé. A samozrejme dávate moc do ich rúk rozhodnúť sa. Zmeníme sa a udržíme si to dieťa v našom živote, alebo pokračujeme tak, ako sme a to dieťa namiesto toho, že by prišlo každý deň sa nás pozrieť, sa príde pozrieť raz za mesiac, alebo raz za týždeň, alebo raz za rok. Takže toto je potom už ich slobodná vôľa, ako budú pokračovať, ale vy dlhujete samým sebe vyjadriť si to, čo cítite, urobiť tú konfrontáciu s rešpektom, so súcitom, aj s možno s položením ruky na srdce alebo na plece tej osobe alebo sebe, ale rozhodne tá komunikácia tu musí prebehnúť. A koniec roka je absolútne perfektný na takéto veci, pretože isté veci sa musia uzatvoriť, tie cykly musia konečne sa dokončiť, dvere sa musia zatvoriť na to, aby sa nové dvere mohli otvoriť. Takže vyjadriť aj to negatívne, ale vyjadriť aj to pozitívne je absolútne dôležité na ďalšiu prípravu na 2026. Wow, silná energia. Takže urobiť niečo pre niekoho druhého. Jediná vec, ktorá je reálna v tomto svete, je láska, fyzický dotyk a I love you je veta, ktorú budete musieť vyjadriť tým, ktorí si zaslúžia to od vás počuť. Takže poďme teraz na tarotové karty. Prosím, dajte nám balíček, s ktorým budeme dnes pracovať. A ešte chcú aj tento, ok, ďakujem. Takže toto je balíček, ktorý v meditácii mi tiež poradili, že chcú, aby sme s ním pracovali. Je viac podľa mňa sústredený na kariéru a prácu, ale je tu asi niekto, kto má isté dilemy, kto má isté otázky, takže ak ste tu a máte nejakú otázku, ktorá sa týka pracovnej sféry, kľudne sa teraz opýtajte, môžete kľudne aj pozastaviť video, rozmýšľajte, opýtajte sa a potom znova pusťte video, mala by tu byť odpoveď pre vás. Prosím, odpoveď, práca a kariéra, kolektívne čítanie, ohňový element, december 2025. Takže dve karty dali a síce sviečka,
svetlo, prianie, túžba a uzdravenie. My sme o tej sviečke hovorili už v tom rituále na začiatku a samozrejme silná ohňová energia, takže sme absolútne v našom elemente. A teda tu je zlatá sviečka, dokonca s glitrom. A tu by ste mali naozaj vyjadriť to vaše prianie, tú vašu túžbu. A to svetlo sa vám ukáže. Veľakrát sa sviečka spája v tarote aj v spiritualite s tým, že mi 5D a vyššie dimenzie ukazujú tú cestu, že mi svietia tým lampášikom a ukazujú mi tú správnu cestu, ktorou sa mám vydať. Veľa ľudí, môžete mať človeka, ktorý robí 20-30 rokov tú istú prácu a stále vám povie, že toto nie je ono, toto ho úplne nenapĺňa a už to nie je tá rutina. Je to celkovo to, že je tam iba tá symbióza toho, toto ma živí, ale toto nie je to, čo ma baví. A možno prišiel čas skutočne sa napojiť na to svoje vnútro a zistiť, čo ma naozaj baví, pretože to, čo ma baví, ma aj uživí. To je absolútne dané, to je de facto. To, čo ma baví, ma uživí, pretože vtedy nepracujem, ale tvorím. A to je veľký rozdiel. Ten, kto tvorí, je v prúde, je v tom flow a samozrejme odovzdáva veľmi vysoko kvalitnú, nadštandardnú prácu. Ten, ktorý iba pracuje a netvorí, tak vlastne robí priemerné alebo podpriemerné výsledky, kde samozrejme nie je žiadny wow X-faktor. A teda tu ide o to uzdravenie tej duše, napojenie sa na to, čo vlastne ja chcem robiť, čo ma baví. Vždy je tu nejaký talent. Pozor, nehovorte si, ja nemám talent alebo nemám vysokú školu, to, čo by som chcela robiť, to som nikdy nerobila, nikto ma nezoberie, pretože na to nemám vzdelanie alebo bla bla bla. To sú všetko výhovorky. 5D takto nefunguje. Ja mám klienta, ktorému som robila coaching a on mal presne tento problém. Miloval technológiu, ale nikdy to neštudoval na vysokej škole, robil v gastro a jednoducho stále mal tú dilemu o tom, že ako sa z gastro dostať do technológie bez tej vysokej školy a bez tej skúsenosti s technológiou. Ale jeho technológia vždy lákala, vždy ho bavila, dokonca keď sme robili aj regresy minulých životov, tak tam vždy niečo robil s technológiou, dokonca bol inventor istých vecí v bývalých storočiach. Takže toto je človek, ktorý má v sebe taký ten drive a tú tendenciu k technológii. Ale bol ďaleko od toho, bol v gastronómii. Jedla, šéf-kuchár. Čiže tuto bola rozpoltenosť a samozrejme ja som povedala, choďte na pohovory, nesústredte sa na to, čo je na vašom životopise. Jednoducho aj do toho listu k životopisu napíšte, že máte iba na to talent, že vás to baví, že je to niečo, s čím sa stotožňujete bytostne a je to váš sen a ste ochotní sa naučiť všetko rýchlejšie ako iní ľudia, pretože ste pripravení na ten tréning a tešíte sa na to a vás to vystihuje. A samozrejme, to tak aj bolo. Poslal takýto list, ktorý bol pre niekoho, kto tam bol v tom tíme a posudzoval tie životopisy, proste sa stotožnil s tou energiou tej motivácie, toho chtíča, tej túžby byť tým, kto som vyhlásil, že chcem byť. Absolútne ignoroval ten životopis, alebo si ho prečítal a povedal si, nie, ja potrebujem ten drive. Človek prišiel na pohovor a zobrali ho, pretože chceli konečne niekoho, kto sa chce učiť, kto má ten drive, kto má tú motiváciu, kto je v tej ohňovej energii a jednoducho to chce, pretože ho to baví, pretože ho to naplňa duševne. Nie preto, lebo má nejaký papier a teraz toto musím robiť a urobím nejakú podštandardnú alebo štandardnú prácu. Ale niekto, kto proste má ten drive, ten vždy má potenciál ísť nad štandard. A toto si tá firma veľmi dobre uvedomila. Takže bez vysokej školy, bez skúsenosti, v inom priemysle tento človek tú prácu získal, čo pre neho bolo nemysliteľné. A teda tu je niečo podobné. Tu je niečo v vašom živote, vy, ktorí ste sa pýtali možno na preskočenie z kariéry A do kariéry B, tu je tá energia v decembri a tým, že sa aj láme rok, že začína nový rok, je tu tá energia toho skutočne preskočiť na druhú stranu rieky a nebáť sa toho. Je to riskantné,
Je to z vašej strany niečo nové, dobrodružné, ale tá ohňová energia vám dáva všetko na to, čo potrebujete, aby ste to dostali, aby ste to získali, pretože je spojená so solar plexusom a solar plexus je asertívnosť, zdravé sebavedomie, je tu chuť a vôľa do života, motivácia, asertivita, schopnosť nastaviť si osobné hranice. Toto je solar plexus, toto je ohňová levia energia. OK, a druhá energia, druhá karta je väža. Úspech, bohatstvo a rozvoj. Takže na čo ste mysleli, na čo ste sa pýtali? Tu vám 5D jasne odpovedá. Tu je úspech, tu je bohatstvo a tu je rozvinutie, rozvoj. Rastiete, staviate si novú väžu, ktorá bude stavaná na dobrých základoch. Už nebude stavaná na tom, že práca ma má živiť, ale bude stavaná na tom, práca ma má baviť. Úplne iný koncept, ale výsledok je dramaticky rozdielny. Wow, absolútne úžasné, takže poďme ďalej. Prosím, Spirit, dajte nám teraz tarotové karty. A poprosíme 4 karty, jednu na každý týždeň mesiaca december. Kolektívne čítanie, ohňový element, december 2025. Jedna karta na každý týždeň mesiaca. Ako chcete zhora, OK. Zatiaľ sú všetky v reverznej pozícii. A posledná spadla na zem. A tá je v správnej pozícii. A ešte zistíme teda, či tieto ostatné ostanú v reverze, alebo sa dajú do správnej. I napriek tomu, že tu nemáme žiadnu kartu z ohňového elementu, pekne je tu ale príbeh, ktorý zapadá do tých úvodných energií, o ktorých sme hovorili. A síce prvá karta Rytier minci. Rytier minci je zo všetkých rytierov v tarote, zo všetkých elementov najspoľahlivejší. Je to človek, ktorý čo povie, to naozaj urobí. Vždy, čo sľúbi, to splní. Aj keď nejde rýchlo, ide veľmi pomaly, lebo je to element zeme, čiže pomalá energia. Čo vám dnes povie, tak môžete očakávať, že sa to tak o rok splní. Ale dôležité na tom je tá spoľahlivosť a tá lojalnosť. To, že s týmto môžete počítať. Takže tu je niečo vo vašom živote, niekto, niečo, situácia životná alebo osoba, ktorá vám ponúka niečo. Môže to byť romantický vzťah, kde vám hovorí váš partner, OK, áno, myslím to s tebou vážne, ale poďme na to pomaly. Takže to nie je, že sa s vami zahráva, že si vymýšľa alebo si hľadá výhovorky. To je naozaj spôsob, ako funguje táto osoba a berte to ako de facto. Ak sa tu týka práce, že vám niekto niečo ponúka, napríklad startup firma začína a nevedia vám dať nejaké veľké hneď záruky, pretože aj oni sú v začiatkoch, ale to, čo vám ponúkajú, naozaj myslia vážne a nie je to nejaké obalamucovanie, hej? Nie je to med na hlavu, je to naozaj de facto tutová informácia, ktorú príjmate prvý týždeň v decembri. Ponuka, ktorá prichádza od človeka, od firmy, od niekoho, rada to môže byť. To, čo sa však dozvedáte, je skutočné, je autentické a môžete sa na to spoľahnúť. Ale neočakávajte okamžitý výsledok. Ten výsledok naozaj sa môže dostaviť až o rok. Ale je to isté. To je príjemná energia, pozitívna energia. Druhý týždeň je tu poslík mečov. Takže prichádza ešte menej zrelšia energia, pretože rytier je zrelší ako poslík. Poslík je vlastne najmenej zrelá energia v tarote. A teda prichádza tento, môže to byť mladý človek, muž alebo žena, prichádza a niečo komunikuje, niečo sa dozvedáte. Je tu nejaký návrh. Je to pozitívna správa, ale nie je to niečo, na čom sa dá stavať. Je to len informácia. Táto informácia je pravdivá, je autentická, nie je to lož, nie je to manipulácia, je to pozitívna informácia, ale je stále v takých tých zárodkoch toho, že
ešte sa na ňu nedá 100% spoľahnúť, alebo respektíve nevieme, kedy vlastne dozrie tá informácia, ktorá nám bola daná. Takže síce tu je a je pozitívna a teší nás, ale nevieme, kam bude viesť. Ešte stále tie cestičky sú otvorené obidvoma smermi, aj doprava, aj doľava. Takže tu je nejaká správa. Môžeme si ju dať vysvetliť, túto kartu, prečo nie? Prosím, vysvetlite kartu Poslík mečov. O čom je táto správa? Aj keď v kolektívnych čítaniach nemá moc zmysel vysvetľovať karty, pretože sú tu ľudia, ktorí majú rôzne situácie. V súkromných čítaniach je to absolútne super. Takže berieme s rezervou. Poslík mečov, prosím, Spirit, dajte nám vysvetlenie karty, prečo je tu táto karta, o čom je. No, ani nepovedia presne, pretože je to kolektívne čítanie. Vyšiel mesiac, takže je to tajomstvo a je to vlastne, u každého to bude inak, takže nemá zmysel vysvetľovať. OK, ďakujem, Spirit. Takže aj keby som chcela, nie je tu šanca vysvetliť. Takže je tu správa. Prichádza správa, ktorá znie dobre, ale týmto hasne. Nevieme, kam vedie a nevieme, o čom je. Tu je tá energia, o ktorej sme hovorili na začiatku, že teda práca, keď ja robím to, čo ma baví, tak vlastne už nerobím. A tu sa ukazuje človek, ktorý robí niečo, čo ho možno baví, možno nebaví, to nevieme. Ale pracuje, snaží sa zveľaďovať, snaží sa na sebe pracovať. 8 minci je energiou človeka, ktorý vynakladá veľkú námahu do svojej práce, aby naozaj tú každú mincu urobil čo najvernejšie tej predchádzajúcej. A snaží sa teda skutočne byť perfekcionista. Je to karta vzdelávania, ďalšieho vzdelávania, školenia, seminárov, zveľaďovania toho, čo viem, čo ma baví a vlastne seba zlepšovania sa. Zháňanie informácií. Takže áno, 3. týždeň decembra pre mnohých z vás, možno to obdobie medzi sviatkami, bude u vás trávené presne online štúdiom, možno ste si zakúpili nejaký kurz a chcete sa učiť zveľaďovať a máte len čas cez tie sviatky na to a teda, ak je to z nahrávok, tak si to budete púšťať, kedy vám to vyhovuje, ale áno, je tu zveľaďovanie, zdokonaľovanie toho, kto som, čo som a toho môjho remesla, toho môjho talentu. Takže pozitívna karta a teda viac sa prikláňa definitívne k tomu, že tento človek má rád to, čo robí, že ho baví to, čo robí a že je to to, čo chce a snaží sa to zveľaďovať ešte viac. A nikto ho k tomu nenúti, je tu sám. Len je to jeho vízia, je to jeho nutkanie byť lepším, byť najlepším, byť jedným z najlepších. Takže to je 3. týždeň. 4. týždeň je tu ESO mečov, takže toto je veľký aha moment. Od poslíka sa dostávame k ESu. Toto je dramatický postup, pretože poslík je v podstate iba správička, ktorá nás na niečo nabádza, ale ESO mečov je Bohom, božskou energiou, 5. dimenziou, vyššími dimenziami navedená energia. Táto ruka je z hora, je z inej dimenzie, nie z 3D. A prichádza a dáva nám tento meč vnútornej pravdy do našich rúk. Tu nám niečo hovorí vyššia dimenzia a snaží sa nám pomôcť uvedomiť si istú vnútornú pravdu. Ten aha moment. Aha, tak toto je ono. Toto je ten môj talent. Toto je to, čo ma baví. Cez to seba zveľaďovanie, cez to seba vzdelávanie, cez to ďalšie vzdelávanie ja prichádzam na niečo, čo mi otvára cestu do úplne novej reality v 2026. Pretože toto je posledný týždeň decembra. Tu sa ja niečo dozvedám, je to ten aha moment a je to veľmi pre mňa pozitívne. Či to môže byť na začiatku bolestivá informácia, napríklad tento človek nie je fér, alebo táto firma, v ktorej som sa spojí s inou firmou a budú tam iné pravidlá, zmení sa politika, ja neviem, a s čímkoľvek to môže byť spojené. Tak či tak tá realizácia je pre vás prospešná, pretože sa posúvate ďalej vo
na vašu vlastnú cestu v súlade s vašou vnútornou pravdou, bližšie k svojej autentickosti, kto naozaj som ja a čo naozaj som ja a čo chcem, po čom túžim a prečo. Toto sú tie mentálne procesy, ktoré sa tu doslova nakopnú a ktoré vám pomôžu si potom určiť krásne tie nové afirmácie a priania a želania na 2026, ktoré sa neskôr samozrejme spoja s vyššími dimenziami a stanú sa realitou, ak ich poviete, vyslovíte správne, ak ich správne pošlete do éteru, do vesmíru. Wow, veľmi krásne energie, čiže dve zemské, dve mečové vzdušné energie v decembri, ktoré sú samozrejme stále v tom ohňovom elemente. Nezabúdajme, že toto je ohňový element, kde práve tieto energie, ktoré sa nám ukázali, tie zemské nás pomaľujú, pretože ideme veľmi rýchlo. Môže byť, že niektorí ste príliš nadšení cez ten oheň a ste príliš zrýchlení a to by mohlo viesť k závery, rýchle odpovede, zbrklé odpovede, výbušnosť, argumentáciu, výbuchy, hnevu, konfrontácie, agresivita, impulzívnosť. To ten oheň má v sebe. Nezabudnite to aj Mars. Čiže planéta vojny, argumentov, nezhôd. A tu práve tieto mincové energie vás uzemňujú, vás držia dole, snažia sa vás držať tu v 3D a iba naozaj využiť túto ohňovú energiu na tú tvorivú, pozitívnu akciu vpred, motiváciu a na to zveľaďovanie. Veľmi pozitívna energia. Veľmi prospešná a tvorivá energia. OK, posledná rada. Čo teda radíte? Čo radíte ohňovému elementu? December 2025, kolektívne čítanie, posledná rada. Rada pre ohňový element. Áno, ešte mi hovoria, že tu je dôležité si uvedomiť, že ohňová energia môže byť ako divé zviera, keď ho vypustíte z reťaze. Môže ísť kde chce, úplne na divoko a môže mať deštruktívnu energiu. Kdežto ak ja ju konštruktívne využijem na môj prospech a teda na moje zveľadenie, na môj well-being, tak áno, vtedy sa s nej stáva kreatívna, konštruktívna energia a to je dôležité. Posledná rada, mier. Áno, všetko robte v súlade s tým, čo vám prinesie pokoj v duši. Číslo 23, 2 a 3 je 5, takže tu je zmena. 5 sú o zmenách a teda vo vašom živote čoskoro príde zmena. To vieme aj týmto ESO. Tu je nový začiatok, tu sa začína niečo nové, toto je zmena. A tá zmena je pre vaše dobro, je pre dosiahnutie vašeho vnútorného mieru, pokoja, vnútornej harmónie. Wow, absolútne fantastické energie pre ohňový element na december, milé dámy a páni. A teraz moje krásne ohnivé duše, dovolte mi predstaviť vám záver tohto čítania. Toto bolo čítanie pre oheň pre december. Ak s vami rezonuje, nechajte ju viesť vás po celý december. Ak nie, k dispozícii sú aj videá pre zem, vodu a vzduch. Všetky sú už online na december, takže pozrite si všetky. Kľudne máte 4 videá. Môžete si pozrieť aj jedno za každý týždeň, aby ste mali istú víziu toho, čo sa vlastne v decembri bude diať. Keď začnete pracovať cez elementy, pochopíte aj vy vašich známych, kolegov v práci, detí, manžela, rodinu, kto je v akom elemente. Začnite si to všímať, začnite s tým pracovať, naučte sa, čo sú to tieto 4 elementy. Ja mám video o elementoch online, takže na konci tohto videa ho budete mať pripojené. A teda pozrite si aj to, ak ste ho ešte nevideli, pretože tam máte dôležité informácie o tom, ako vlastne tie elementy fungujú a ako vy viete definovať, v ktorom elemente sa teraz nachádzate. Jedna diváčka sa ma pýtala veľmi múdru otázku a síce môžem byť aj vo viacerých elementoch naraz? Odpoveď je nie.
Nemôžete byť vo viacerých elementoch naraz. Môžete byť len v jednom. Takže hľadajte, v ktorom ste. Je to niečo nové pre vás, ale opäť je to niečo veľmi pozitívne, pretože čítanie podľa znamení, a tí, ktorí viete, poznáte môj kanál z minulosti už od roku 2020, tak ja som bola jedna z prvých možno na svete, ktorá som robila čítania pre 13 znamení z verokruhu, pretože áno, je ich 13, nie 12. Ale opäť po mojej ročnej pauze mi 5D a vyššie dimenzie povedali, nie je správne robiť čítania pre znamenie, pretože to znamenie je iba moment, kedy sa narodíte. Vy neustále ako živá energia sa meníte a neustále meníte tie elementy, v ktorých ste. A teda je správnejšie vedieť definovať môj element, kde som teraz, ako stále sa pozerať na to, ak som váha váhy, ak som panna panny, ak som barán barán. Nie. Toto nie je správne. Vy nie ste barán, ak ste sa narodili v baránovi, nie ste barán 12 mesiacov v roku. To je nemožné. Budete tam nejakú dobu, samozrejme, ale preto je dobré vedieť, kedy som ja vlastne v tom baránovi. Kedy som ja vlastne v tom svojom znamení, v ktorom som sa narodil počas roka. Možno si to aj zapisovať, možno si to sledovať, urobiť si nejakú štatistiku. Možno je to okolo mojich narodenín, možno je to niekedy úplne inokedy. Možno je to, keď je spln mesiaca v mojom znamení, možno je to, keď je lunárny nov v mojom znamení. Kedy som ja v tom mojom znamení? Ak vôbec. Ale určite áno, pretože tie všetky 4 elementy my krásne vystriedáme za celý rok a nie len 4, uvidíte vo videu, že ich je vlastne 5. Takže pozrite si video, učte sa niečo nové, je to len a len pre vás pozitívne a stále sa vyvíjame týmto kanálom k správnejším a k správnejším informáciám a k pravde, bližšie k svetlu, bližšie k svojej evolúcii, na ktorú sme tu v každom prípade prišli. Takže technické informácie a služby, čo si môžete tu a teraz objednávať u mňa, aké služby? Reiki liečby na diaľku, regresy minulých životov pomocou sugestívnej hypnózy, tá sa robí online, v online spojení. Súkromné tarotové čítania na vašu tému, čo vás trápi, čo vás zaujíma. Môže byť na jednu tému alebo na dve témy. Ročné čítania na rok 2026, môžete si objednať ročné čítanie, kde vám robím, na začiatku sú čajové lístky, rôzne karty na tému roka, dôležité mesiace roka a rôzne energie, ktoré vás počas roka budú čakať. Potom bude 12 kariet, jedna na každý mesiac v roku, veľmi dôležité. A na konci sú finálne rady a iné veci od 5D, takže je to veľmi detailné čítanie, ktoré trvá 35 až 40 minút a môžete si ho samozrejme pozerať počas celého roka, máte na to súkromnú linku, takže nikto k nej nemá prístup, iba vy a ja a samozrejme video budete mať v dispozícii stále, až kým mi nepoviete, dobre, keď môžete ho vymazať alebo ako chcete, hej. Môže tam byť navždy. Taktiež robím Bachové esencie, to je vlastne jeden z projektov, ktoré som robila v mojom odpočinku za posledný rok. Vyštudovala som všetky 3 Bachové kurzy v Anglicku. Sú veľmi náročné, musím povedať, že síce som zvyknutá na štúdia a učenie, predsa mám aj doktorát v najlepších univerzitách na svete, ale predsa len tie Bachové esencie neboli jednoduché, ja to musím povedať. Nie každý je samozrejme registrovaný v Bachovom centre v Anglicku a teda dávajte si pozor, kto vám hovorí o Bachových esenciách, by mal byť oficiálne registrovaný practitioner, konzultant týchto Bachových esencií priamo v tom Bachovom centre v Anglicku. Všetko ostatné sú odnože a nie je to ten štandard. Takže ja mám ten originálny a kľudne si to môžete pozrieť na Bachovom centre v Anglicku na ich oficiálnej web stránke. Tam ma nájdete ako oficiálneho konzultanta. Takže toto je veľký rozdiel, pretože veľa ľudí sa hrá na to, že to vedia, ale nie. Nie je to len tak. Nie je to žiadny kurz na Udemy. Taktiež J.K. Gianni Kozmetika, moja organická kozmetika, prvá biodynamická kozmetika na svete. Ak ste ešte nevedeli nič o nej, pozrite si na mojom kanáli, nájdete J.K. Gianni video, ktoré má nad 1 hodinu, ale kde detálne naozaj vysvetľujem tú cestu tej kozmetiky, ako začala od nuly a až po to, čo je dnes naozaj celosvetovo uznávaná, ohodnotená kozmetika. Sme iba 2 kozmetiky na svete, ktoré sme 100% organické, bio. Takže áno, pozrite si to, prečítajte si viac, ak
si naozaj chcete niečo kúpiť, v novembri je na to najlepší čas, pretože dostávate ku každému výrobku ďalší jeden výrobok zdarma 20 ml, čiže kúpite si 50 ml a máte ďalších 20 ml zdarma extra s výnimkou Hodvábu Omniessence Silk. K nemu dostávate dve 20 ml výrobky zdarma, takže je to fantastická ponuka, deje sa iba raz za rok, takže využite. Taktiež sú aktívne kurzy Reiki a aj kurz Tarotu, ktorý sme rozdelili do 4 častí a teda nemusíte študovať celý kurz, môžete si napríklad zakúpiť iba jednu časť, ktorá vás zaujíma a potom samozrejme, ak chcete ďalšie, pokračujete s ďalšími vo vlastnom tempe, vo vlastnom záujme. Samozrejme, certifikát dostanete až keď máte všetky 4 ukončené, ale nie je nutné ukončiť certifikátom, to je na vás, čo chcete, čo vás láka. Objednávky a otázky píšte na siriustarot2020@gmail.com. Taktiež na mojej web stránke siriustarot2020.com nájdete newsletter. Čiže budem posielať newslettere, ktoré sú veľmi, veľmi zaujímavé. Nič také, čo nájdete tu, samozrejme je zdarma, sa tam zapíšete, len si tam pridáte svoj e-mail a budete samozrejme okamžite odberateľom newsletterov. Musíme to takto robiť, pretože je tu GDPR, takže neočakávajte moji stáli klienti, že vás tam zaradím automaticky. To sa nedá. Máme tu isté pravidlá v Európskej únii, ochrane osobných údajov a tak ďalej, takže musíte navštíviť moju web stránku siriustarot2020.com. Na konci videa dole vľavo máte taký štvorček, ak na ňo kliknete, tak vás okamžite zoberie na moju web stránku. A teda tam počkajte nejakých 30 sekúnd a objaví sa vám pop-up okienko na newsletter. Toto je veľmi dôležité, pretože je dobré sa zapísať. Čo získavate? Hneď v prvom newsletteri získate meditáciu, mindfulness meditácia. Takže toto je veľmi dobrá meditácia, 16-minútová. A potom tam budú veľmi zaujímavé informácie. Rituály, viac o reiki, viac o tarote, viac o kryštáloch. Možno tam budeme dávať aj o bylinách, pretože ja som vyštudovala aj naturopatiu vo Švajčiarskom inštitúte, takže možno aj z toho niečo, nejaké dobré rady na také každodenné problémy. Uvidíme, máme veľmi dobrý zoznam toho, čo chceme do newsletterov dávať, takže oplatí sa zapísať. A vás to nič nestojí a samozrejme môžete sa odhlásiť kedykoľvek chcete. Takže budem sa na vás tešiť, milé dámy a páni. Prajem vám všetko len to najlepšie a už na budúci týždeň začnem dávať videá na rok 2026 na všetky elementy, takže stay tuned, majte sa krásne, namaste.